Okay, alright, damn it, hostile dropping into the area. Watch the side. Los cachil. Los tal. Wow. Craig. Score all, man. Pesca. Pesca. No biti. What up, dude? That's you. Alright. Rally point. Where? Ty to skočil? No. Mámo. Či nemám? Dorazil som ho len. Pozor, hore ďalší. Wow. Odzadu ďalší. Áno, prebíjam, ty kubo. Všetci majú iba devinky. Štýmy, hostal fire. No dobre. Mámo. Daj tu pištolku. Odzadu. Áno, neviem zobrať zbraň zo zeme. Posuň sa, prosím. You can't check it on my watch. No, dobre, už ide. Cesko, ako sa mi idem, Cesko, ty koko. Celý zráz, ty koko, dondre, keď ideš. Idem. Neviem sa dostať dovnútra, ti otvorím dvere, poď. Neviem. Ajde, jede, mama, ty koko. Celé komando, more, chodci do opiče, tam je vibe, ty kokot. Všetci mŕtvi, aj ešte aj ty, kurva. Nevadí. Kokot, ne, ďalší fáz. Koko, tri, počkaj, tri, počkaj. Tu je. Ty držíš? Žiješ? Kap, ďalší dole. Kokot, more, preskoč to jebnuté okno. A už idú plné. Ja mám 5 nábojov, ty kokot. A, už ho zbíjať. To je kokot! Ty žiješ? Ďalší dole!